Dobrý deň, dovolte, aby som vám predstavil ďalšie signalizátory. Novinka tohto roku, signalizátory s odposluchom. Takže najprv by som prešiel k samotnému párovaniu. Signalizátory dostanete spárované, no keby došlo k nejakému odrušeniu, tak aby ste si ich vedeli na novo spárovať. Takže signalizátory najprv zapneme podržaním stredného tlačidla. Takže signalizátory sú teraz spárované, ja ich odpárujem a potom na novo spárujem. Čiže pre odpárovanie si najprv zoberieme prijímač. Na ňom máme 3 tlačidlá, ľavým, pravým nastavujeme hlasitosť, taktiež ich používame aj pri párovaní. Takže pre odpárovanie podržíme najprv tlačidlo na ľavej strane s písmenom V a potom následne naraz tlačidlo M na pravej strane. Čiže po dobu 6 sekúnd dojde vlastne k odpárovaniu a po zaznení druhého tónu vlastne máme vymazané kompletné párovanie. Čiže teraz vlastne aj keď potočíme koliečkom, tak prijímač nereaguje. Čiže teraz prevedieme samotné párovanie. Opäť podržíme takisto tlačidlo a po zaznení prvého tónu potočením tlačidla vlastne dojde k prepárovaniu. Takisto pre druhý signalizátor. Teraz máme obidva signalizátory spárované. Teraz by som prešiel k samotným funkciám signalizátorov. Signalizátory majú pozičné svetlo, ktoré sa automaticky aktivuje keď vlastne nastane tma. Čiže keď to vlastne zadnej časti je senzor, ktorý keď zakrieme, že vlastne simulujeme tmu, tak sa rozsvieti, po osvietení vlastne zhasne. Ďalej máme signalizačné LED diody, ktoré vlastne prebiehajú z dola nahor pri zábere takýmto spôsobom. Ďalej vlastne máme signalizovanie LED po zábere, čiže vlastne keď nejaké pípnutie, tak ďalej blikajú. Ďalej si tu vieme nastaviť tón, druh tónu. Pre každý signalizátor si môžeme nastaviť iný tón. Stredným tlačidlom si nastavíme hlasitosť a taktiež vypíname a zapíname signalizátory. Čiže prvým svietením je všetko vypnuté. Takže teraz nám vlastne pípe iba prijímač a signalizátor je vypnutý. Takisto to je aj na druhom signalizátore. Takže vypnutie, hlasitosť s tým rozdielom, že vlastne sú farebne odlíšené. Toto je maximálna hlasitosť. S pravým tlačidlom si nastavujeme citlivosť. Vlastne po stlačení, každým stlačením sa nám indikuje zvýšenie citlivosti. Čiže pri signalizovaní len prvej ledky je citlivosť najvyššia, čiže tam to reaguje už po otočením polotáčky toho kolečka a najvyšší rad je teraz, keď sú všetky lietky svietia, čiže musíme spraviť dosť dlhý pohyb, aby sa nám aktivovali signalizátory. Signalizátory majú aj konektor na swingre, na svietiace swingre, čiže to si tiež viete zapojiť. Prevedenie je celkom slušné, sú pogumované, vodotesné, takže sú celkom v kvalitnom prevedení. Dostanete ich, ako som spomínal,
kompletne spárované v takomto kufríku aj s batériami. Ešte k príjimaču. Na príjimači si vieme nastaviť taktiež aj vibráciu, čiže znižovaním hlasitosti sa vlastne dostanete až na vibrovanie a pri zábere nám príjimač len vibruje. Dosah signalizátorov je do tých 150 metrov, čo je podľa mňa úplne postačujúce. Takže, ako ste si všimli, signalizátory sú rozličné farebne, čiže na príjimači vidíme, na ktorom signalizátor je záber, takže by nemal byť žiadny problém s nimi.